piatok 13. februára priniesol do Rimavskej Soboty prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča. Reagoval tak na pozvanie primátora Rimavskej Soboty Štefana Cifruša. Onedlho sú tu aj prezidentské voľby. Vôbec sa tu necítim ako cudzí. Toto moje dnešné stretnutie na základe pozvania, za ktoré pánu primátorovi ďakujem. Nechýbala ani chvíľa otázok a odpovedí. Napriek tomu, že sú tu investori, jednoducho máme pocit, že ten štát, tento región skutočne nepodporuje. Čiže mám dve otázky. Jedna vec je, ako vy vnímate to, že tento región aký bol zanedbávaný, a za druhé, ako je to vlastne s tou štátnou pomocou v tomto regióne? Keď ja budem mať peniaze, budem investor a budem chcieť prísť sem do Rimavskej Soboty a z Bratislavy povedia nie, do Bratislavy, no tak o tom rozhodujem ja. Prezident po pricestovaní domov sa bude môcť pochváliť richtarskou palicou a pokrývkou z ovčej vlny. Pán prezident, ako vnímate zatváranie veľkých podnikov v našom meste? Sledujete, čo sa deje teraz, pretože prezident tak vláda robí všetky možné opatrenia, aby dopady krízy boli čo najmiernejšie. Je to povinnosť. A viete už, koho budete voliť? No tak dvaja kandidáti, ktorí ma takto oslovili, tak ešte nie som rozhodnutá, ale áno. Pána Gašparoviča. Prečo? Lebo mám predstavu takú, že hlava štátu, akože, on len reprezentuje, lepšie povedané, áno. Máte už aj vybraného kandidáta? Takže zvažujete, áno? A prečo ste sa rozhodli, že pôjdete voliť hlavu štátu? Musím.